Myslím si, že veľmi pozitívne a túto zmenu, že môžu aj rýchliky po púchov jazdiť 160-kou a sme doceli práve tým, že sme si prenajali moderné rušne od Siemensu typu Vectron. A zatiaľ sú to 3 rušne, a v priebehu tohto roka by malo prísť 7 rušňov, čiže bude to 10 rušňov typu Vectron a jednoznačne chceme, aby všetky rýchliky jazdili rýchlosťou 160 km za hodinu. Tradiční fanúšikovia železniční to prijali veľmi pozitívne a myslím si, že aj cestujúca verejnosť je rada, že má spoľahlivý stroj, pretože o tomto je Vectron momentálne absolútna špička v Európe a vďaka tomu, že je to nový stroj, je to spoľahlivý stroj, tak tie meškania budeme môcť minimalizovať a budeme môcť minimalizovať nejaké výpadky, ktoré im v minulosti dochádzalo, keďže jednoznačne náš vozový park je taký, že máme veľmi staré rušne, takže my sa tomu tešíme a je to naozaj benefit aj pre cestujúcich. Musím vám povedať, že železničiari s obrovským nadšením a rušňovodiči sa trhali o to, kto bude na tomto rušne jazdiť. Dočkáme sa rozšírenia tej trate na 160 km aj ďalej, na tej severnej, možno niekedy už tej trase? Toto je práve tá kľúčová téma, o ktorej my veľmi intenzívne komunikujeme a zatiaľ tam nie sú plány na 160-ku po Žiline, čo považujem za tragické. Jednoznačne musíme spoločne rozmýšľať o tom, aby sme investovali zmysluplne. My jednoducho dneska nemôžeme stavať diaľnice na takéto archaické rýchlosti, ak aj párne mašiny, ktoré máme ešte v muzeálnych priestoroch a majú 70 rokov, sú schopné s rýchlosťou 160. To dneska by nemala byť naša ambícia. Tých 160 by malo byť minimálna rýchlosť na dlhých trasách. My hovoríme, že by to malo byť aj 200 a viac. Kde je ten kľúčový bod, keď sa rozhodnú pre vlak na miesto pre auto? Pri tých ďalkových trasách tam tie prieskumy hovoria, že ak je tá rýchlosť nad 120 priemerná, tak tí ľudia z tých aut jednoznačne presadajú. Ale myslím si, že práve tie ICčka dokázali, že sa viete dostať za optimálnych podmienok autom za rovnaký čas, ale tým vlakom sa to oplatí viac, pretože viete jednoznačne využiť svoj čas produktívne. A celá naša kampaň je o tom, že sme otvorení a že chceme s ľuďmi komunikovať a chceme, aby ľudia vymenili auto za vlak. A chceme ľuďom povedať, že naozaj ísť vlakom má svoje obrovské výhody a jednoducho chceme, aby tí ľudia aspoň aj takí, čo dlhé roky nepoužívali vlak, aby aspoň raz vymenili to auto za ten vlak a vyskúšali ten vlak. Naša úloha samozrejme je, aby to nebola prvá a posledná jazda. A my chceme byť tiež iný, chceme byť bližšie pri ľuďoch, chceme byť efektívnejší, lepší dopravca, ako sme dnes. My vieme, že máme rezervy, ale naozaj chceme na sebe pracovať a pracujeme na sebe dennodenne. V priebehu tohto roka sme začali a v priebehu marca a júna budeme pridávať nové vlaky v okolí Bratislavy a prímestské vlaky, aby sme pomohli zúfalo zamknutej Bratislave, všetci Bratislavčania, alebo tí, čo dochádzate denne do Bratislavy, to veľmi dobre poznáte. Tiež smerom na Žilinu a tiež sme nenabudli na východňarov, budem posilňovať tak a spoje medzi Košicami a Prešovom. A my práve chceme, aby ľudia, ktorí dennodenne trčia v zápchách, tak týmto práve chceme pomôcť, aby sa vedeli dobre a dostať tam, kde potrebujú. My sme prišli do vlaku a bol tam poprvé moderátor, ktorý to celé viedol a tí ľudia boli už takí nejakí prednastavení, pretože to boli vlastne zamestnanci z SSK, takže boli veľmi, veľmi si to užívali aj oni sami, takže nás doviedli alebo uvítali v takej dobrej nálade a atmosfére, takže aj pre nás to bolo veľmi príjemné natáčanie. Ja často, veľmi často cestujem po Slovensku, úprimne vždy sa teším, keď nemusím ísť autom, lebo pre mňa to vždy je, že keď idem na to, niečo musím niekam odviezť, viažu sa mi s tým povinnosti a keď idem tým vlakom, tak sa mi s tým viažu presný opak, že si oddychnem z druhých a hlavne z detstva. Ja si užívam cestu vlakom, pretože je to pohoda, je to relax, ako ste povedali. Marek, a čo ty? Ja som chodieval z Púchova do Bratislavy 5 rokov na vysokú školu, takže mám odjazdené dosť a ešte predtým, keď sme riešili so Sorizom, s inou kapelou videoklipy a nahrávania, tak som chodieval tiež vlakom. A bolo to pre mňa, že tým, že už od strednej školy mám taký nabitý program, lebo kadečomu sa venujem, tak v tom vlaku som buď zaspal, alebo som sa pripravoval, že som si mohol čítať alebo tak. A ešte čo vravila Dominika, že taký iný úhol pohľadu, ako maminy, tak ja mám aj taký, že bol som dvakrát s vlakom v Bielorusku s kapelou a to bolo najkrajšie asi, čo sme zažili s chalami, čo sa týka výletov, pretože tam sme cestovali asi 10 hodín a zažili sme naozaj všetko.